Můžeme? A teraz čo? Beri to má spodnú ruku, berie. Dobre, a teraz čo má spraviť? Môžeš ísť teraz tej a sa posúvať. Posúvaš sa dopredu a vidíte dozadu. A my deti dozadu. A kto prvý akože prejde tým kruhom, tak? No dobre. Je, hoď poš. Deniska. Ja nevidím. Máš smolu. Taký toalet. Ja žopová. Sunieme sa bez sa. Šikovná. Tu hopete tam, ne? Som obrádla pero. Tu hopete tam, ne? Hej, chodejka. No, tretie. Ja nevidím potom na mincu. Nič, hoď. Nevšimajú sa teba, tak... Čo, ja neviem, čo tam má... Dobre, počúvaš,